A já bych možná dal úplně všem jednu takovou společnou otázku na závěr. A můžete být struční, můžete se rozpovídat, už pak další žádný dotaz nebude. Já když jsem do té Lovy přijel, tak mě docela šokoval ten slogan, který byl na všech, na té promo kampaň obrovské, na všech těch billboardech a sitelajtech, minulost je před námi, protože mi to opravdu přišlo příšerný, ta představa, že se to děje a že ta minulost nás skutečně předehnala. Tak co si myslíte, že můžeme udělat každý z nás pro to, aby ta minulost nás nepředběhla, abychom my předběhli jej v budoucnu? Jsme občania štátu, tak můžeme dát najevo nějak svůj občanský názor. Já mám dceru, takže určitě vychovat ju k nějakému demokratickému mysleniu. A nevím, no... být slušný. Hlavně si myslím, že jako občan je pro mě důležité zaujímat se o tyto věci veřejné a nejen rozprávat o tom v kaviarni při stole, ale něco pro to urobit, lebo si myslím, že naozaj je to len, alebo doufám, že je to v rukách občanů a keď se oni rozhodnou, že chcú niečo zmeniť, tak to dokážu. Len nesmú byť apatický a lahostajný, pretože to je to, čo títo politici chcú. Aby sa ľudia vlastne po tých voľbách nezaujímali o to, čo už tí politici robia a povedali si, však aj tak nič nezmeníme. A to je presne to, čo oni potrebujú, aby nechali vlastne to pole pôsobnosti bez nejakej kontroly. Otvírání archivů je prostě jako pro to naše parlamentní demokracie úplně stěžejní věc, protože jakýmkoliv zavřeným místem v minulosti se jenom zvyšuje ten vyděračský potenciál těch archivních materiálů, těch kompromitujících na kohokoliv. A vlastně došlo, že to fakt tak je, že jako sovětské archivy jsou do dneška uzavřený, jako vlastně britský taky, jako, že myslím, že jako můžeme hrozně tlačit na to, aby se jako ne jako odkrývat umělecký tabu, ale fakt prostě tlačit na to, aby se jako digitalizovaly archivy a využívat tu technologii a dobu na to, prostě jako nahlížet na to, s kým máme tu čest, kdo ten člověk vlastně je a o něm jsou vedený záznamy a prostě ne kvůli tomu ho dostat před soud, to jako už myslím, že jsme jako dávno vzdal, ale že prostě jenom vědět, s kým má člověk tu čest a být schopen teda rozlišovat, kdy mluví pravdu a kdy ne vlastně. Já si myslím, že je důležité vědět, pomenovat, vedieť kriticky myslieť a že úplne najdôležitejšie, aby nám to nebolo všetko jedno. Proti tomu bojoval predsa už Honzík Palach, proti takej tej letargii a apatii, takže hlavne nech nám to nie je jedno, aby sme si zaujímali o seba navzájom a vedeli pomenovať veci, ktoré sa nám páčia aj nepáčia a vedeli rozlíšiť. A vedeli rozlišovať, hlavne to kritické myslenie ešte, no. To by nám pomohlo všetkým. Ja som ako osobne veľmi prký človek, ktorý okamžite sa dokáže rozčuliť a kričať na svojich rodiny aj príslušníkov nejakých. A ja normálne som začal rozprávať so svojimi kamarátmi, ktorí sú vzdelaní, majú školy, ja neviem, Oxford, Cambridge a tí ma učia vstupovať do dialogu s týmito ľuďmi, vedieť bez toho, aby som to bral nejako osobne, im vysvetliť, aký je rozdiel medzi faktom a ich názorom, aký je rozdiel medzi pravdou a nepravdou. Čiže ono v týchto vypetých historických okamihoch, tak vlastne aj u nás sa ukáže, že čo sme vlastne začali a aj pre nás to môže byť vlastne nejaká taká výzva, že to, čo sme doteraz brali ako samozrejmosť a nepotrebovali sme tu vôbec hľadať argumenty na to, aby sme to potvrdili, tak teraz, aby sme nezlyhali v tom dialogu, tak musíme naozaj aj veci, ktoré sme mali, o ktorých sme mali také umyslné povedomie, si vlastne argumentačne naštudovať a naučiť sa dialogu aj vlastne s ľuďmi, ktorí sú niekde úplne inde a s ktorými si myslíme, že dialog ani nie je možný. Keby si mi bol niekto povedal v 90. roku, že tu budem takto sedieť a 27 rokov som minulo a že vlastne tá situácia sa mi zdá, že niekedy ešte strašnejšia možno ako bola v tom 89. roku, lebo tam sme aspoň
vedeli, že áno, toto sú tí, tam sme vedeli, títo ma udávajú, títo mi bránili cestovať, títo zničili môjho otca, títo urobili toto. Teraz je to zvláštna situácia, že človek sa nevie, nevyzná sa. A priznám sa vám, že ja mám strach. Mám prapodivný strach, že stále sa mi zdá, počúvam komentáre múdrych ľudí zo sveta aj všetko a všetci hovoria, že sa blíži nejaká zvláštna situácia, ktorá sa podobá roku 36, 33, 37, keď to počujem, tak sa mi nechce veriť a veľmi si želám, aby sa nejakým spôsobom aj v Európe situácia umiernila a aby zase začali spolupracovať tie národy, ktorí sme vždy videli nejakú nádej, ako bolo to Anglicko alebo iné štáty. Takže toto všetko, čo sa deje, ma naplňa veľkou obavou a preto nikdy sa snažím nevyužiť tú situáciu, keď niekto chce, i keď je to veľmi ťažko niečo hovoriť. Ja viem, že človek nemá na to ani vlastne vzdelanie, aby sme my mohli niekomu pomáhať alebo tak, ale ak to divadlo len čiastočkou prispieje k tomu, že sa možno pár ľudí zamyslí a pár rodičov bude musieť svojim deťom vysvetľovať situáciu, o čom sa to teraz deje všetko, pretože ja som sa v Berlíne som sa dozvedela, že Putin a KGB školí u nás na Orave a hore v tých najchudobnejších oblastiach. Vlastne tam sú 16-roční chlapci oblečení do maskáčov a idú bojovať za Putina a deje sa to. A som sa opýtala, či sa o tom vie, tak povedali všetci, že sa vie. Takže ja mám taký pocit, že tá KGB a možno aj tých eštebákov ešte stále tu máme medzi sebou. Tak nesmieme sa ich bať. Treba všetky tie veci pomenovať a asi človek musí v sebe pestovať. Každý sám za seba, nie spoločne, ale každý sám za seba odvahu povedať a postaviť sa proti takémuto nepráviu a tejto hrôze. Ale ja dúfam, že aj toto predstavenie vás možno naplnilo takou nádejou, že pokiaľ ešte o tom môžeme takto hovoriť, tak nie je zlé. Tak ešte dobre. Tečka.